sua próxima volta para a altura, a Luha, categoria a André Luha. Come on, come on.
také, no. Stop, ako... Prečo? Už idem bombovať. Bum, bum, bum. Idem dať všetko do toho. Ja to neviem. Čo budete dať, že prehrávať? Ale to je normálne. Zápas. Užijte jedna váha do 60 kg.